Ahojte priatelia, prajem vám krásny večer. V tomto stručnom videjku by som sa vás chcela opýtať, či máte vo svojom blízkom kruhu priateľov alebo ľudí, ktorí vedia lepšie ako vy, čo s vami bude? Alebo máte v kruhu známych nejaké veštice, ktoré zaručenie vedia, ako bude váš život vyzerať. A prečo o tom hovorím? Pretože nedávno sa mi stala taká usmevná, pre mňa teda usmevná situácia, ktorá ma opäť priviedla do menšieho záchvatu smiechu, ale nehovorím to teraz e, s nejakou neúctou alebo s úmyslom niekoho zneúctiť alebo zosmiešniť. Jedna pani mi povedala, niečo sme sa tak bavili a keď sme sa lúčili, tak mi povedala, užívajte si života, kým ste ešte mladá, pretože potom prídu deti a potom prídu väčšie starosti. A ja, ako to tá pani povedala, ja som dostala záchvat smiechu. A vôbec som v tom nemala zlý zámer, len mi to od srdca prišlo veľmi vtipné. A chcela som to dať do súvislosti s tým, ako my ľudia zmýšľame. Častokrát. alebo všeobecne možno ľudia, ktorí nežijú veľmi vedome, ale žijú tak na autopilota. T -t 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 -t. Ja som si po tejto vete ktorá, ktorú mi tá pani povedala, hovorím, že Kokšo, ako tá pani môže vedieť, že ja budem mať väčšie starosti? Alebo ako tá pani môže dopredu vedieť, že ja budem mať deti? Zase sa mi to spojilo do súvislosti len s tým, že stále sme naučení naozaj myslieť veľmi automaticky a robotický. Ináč tá pani bola veľmi príjemná, v pohode, nebola to žiadna nejaká arogantná pani, ktorá by to myslela zle, nemyslela. Len možno nereagovala vedome. Pretože keby poznala aj mňa ako človeka do a celý môj životný príbeh, možno by si napríklad povedala, že joj, to dievče je mladé, ale nejaké starosti už v živote má za sebou napríklad. Takže prišlo mi to úsmevné a ja som chcela len povedať, že ja som sa naozaj rozhodla žiť život naplno, každý jeden deň svojho života. Úplne každý jeden deň svojho života, bez ohľadu na to, či ja detičky mať budem alebo nebudem, či budem mať rodinu alebo nebudem, či budem mať 40, 50 alebo 70 rokov. Jednoducho ja som sa rozhodla žiť naplno bez nejakých obmedzení. Pretože, ako viete, obmedzenia, ktoré my v živote máme, sú častokrát len v našej hlave. Tak ako niekto sa dokáže neskutočne vyhovárať, tak ten iný typ človeka vie vyvrátiť všetky tie výhovorky tej prvej osoby. Je to veľmi o našej mentalite. Aj mne sa napríklad stalo, že som sa stretla s ľuďmi, od ktorých som to možno ani nečakala, že by tak reagovali, ale vy viete vycítiť, kto to myslí úprimne. Kto sa napríklad úprimne s vami z niečoho teší a kto vám tak podprahovo ako keby závidí je to cítiť z energie človeka, kto vám úprimne praje a kto vám tak trošku závidí. Závislivcov lutujem, pretože si škodia sami a sami si takto odčerpávajú svoju životnú energiu. Tiež sa stretávam s tým. Bože, Moni, ty stále niekde si. Kde zase ideš? ty nemáš nič iné na robote. A pred pár rokmi by som sa nad tým zamyslela a možno aj nahnevala, pretože to sú ľudia, ktorí vôbec ma nepoznajú do hĺbky. To je prvá vec. Ale v mojom štádiu, v ktorom som dnes, mi je to veľmi vtipné. A hovorím tým ľuďom však môžeš aj ty. Dohodni sa s kamarátkou, s kamoškou, s frajerom, s frajerkou a choď. Zober si batoch a choď. Ja musím mať tak zorganizovaný čas, keďže robím, že si to musím zariadiť tak, aby som to stíhala. A títo ľudia vám ešte okrem iného povedia, ja na to nemám čas. Ľudia, máme čas úplne na všetko, na čo si ho chceme spraviť. Keď mám čas na to, aby som hodinu pred robotou cvičila a dala si studenú sprchu, tak má na to čas každý. A nehovorte mi, že nie. To sú len výhovorky. A to oddeluje ľudí, ktorí sú konštruktívne naladení, od ľudí, ktorí sú naladení zle a v roli obete. Ľudia, naozaj vám nepadne nič z neba zadarmo. A ja už som začala byť e, z týchto veci unavená. Niekto iným závidí, keď si niekto niečo dopraje, nejaký nový kúsok oblečenia, alebo niečo. A vy si myslíte, že ten človek to má ako zadarmo, alebo že mu to tiež z neba padne, ale aj keby, tak mu to doprajte. Prečo nie sme schopní druhým dopriať? Alebo prečo ľudia nie sú schopní druhým dopriať? Pretože ja naozaj som ten typ prajný, ja to, čo, to, čo nemám, nezávidím, pretože ja viem, že mám dostatok. A nemôžeme očakávať zmeny. A dostatok dobrého, že nám život dá, pokiaľ takto zmýšľame. Ľudia si závisťou sami komplikujú život. Márne si myslia, že iní to majú v živote ľahšie, pretože to tak vôbec není. A ja si toto všímam na ľuďoch. Všímam si, či sa ten človek aj na mňa pozerá len z povrchu alebo do hĺbky. Reči, ktorých som sa ja napočúvala. Ty si taká a taká ty vyzeráš tak a tak, ty to máš v živote ľahké, ty to máš pomaly na rúžiach ustlané. A ja som si hovorila v duchu, že fakt? Keby si vedel, vedela. Lenže, tak vám poviem, človek, ktorý sa má rád, nie je závislý od toho, ako ho ľudia vnímajú zvonka. Je zaujímavé, že Niektorých ľudí inšpirujeme a niektorých ľudí iritujeme. Ale ľudia, zapamätajte si, že iritujú alebo iritujeme tých ľudí, ktorí vlastne na nás, ako keby vidia ten odraz, že aj oni by to mohli dokázať, keby chceli. Pretože nikto není menej ani viac, ako som ja. Každý môže dosiahnuť všetko, čo chce. Ak sa naozaj rozhodne, že to chce. Len ešte je tam jeden zádrhel. Častokrát ľudia závidia, ale ani nevedia čo. Jednoducho vidia, že napríklad niekomu sa podarilo presťahovať, alebo niekto si kúpil nové auto. Oni len závidia, pretože niekomu inému sa do života niečo dostane, ale oni konkrétne ani nevedia pomenovať, že čo konkrétne zá, závidia. Pretože šťastie nie je pre každého rovnaké. Už to pochopme ľudia, že není pre každého šťastie to isté, ako pre toho človeka vedľa mňa pretože jeden človek môže byť šťastný celý život v jednej dedine so svojím psom a druhý človek druhý človek toho naplňa cestovanie. Ďalšieho človeka naplňa rodina. Niekoho naplňa kariéra a pomáhanie ostatným. Napríklad. Čiže ľudia ani nevedia, čo pre nich konkrétne znamená šťastie ale zavidia, pretože ani nevedia, čo zavidia. Namiesto toho, aby začali od seba. Takže priatelia, naozaj prestaňme mať takéto ilúzie a myslieť si, že iní sa majú lepšie, že im to zadarmo padá. aj keby im to zadarmo padalo. Prečo im to nedoprajeme? Pretože takto si škodíme len my sami. Prajem vám ešte krásny zvyšok večera a budem sa na vás tešiť v ďalších videjkách. Ahojte!